hostitelia, milí Bratislavčania. Nie ako pana, ale ako mladá, zavitá žena. Preto radujte sa, že ju tu vidíte. Ja aj prajem mnoho božského požehnania a na nebi kráľovania. A vy hoci hrajte! Nech váš kinče Borok volá mama, sestru objednaj. Veľa šťastia v živote, veľa klienok na počet. Sedem synov, sedem dcer.